To musí tu Zadajte ho na pôdy. Ráto, čo robíš ty? Ten autobus ti zademí. Poďte na to, čo robíš? Doma nebudeš Mira, Daj mi ten telefon. počkaj. Kľúčom, dýcham. Môžem sa obúť? Určite, že mám pravičo. Poď, dvere. Poď. Ja to nefotím. Poď. Tu máš to zrovna. Jaká mám Rukoj zás, takže nič nehovorí. Patrik, lebo... Chaos do piči, jak v piči. No, choď. Akože, to si dal púka. Mám púky ešte. Čo robíš? Akože, fakt, že za minútu ide autobus. Tak pozri sa, toto je moje, Ričio a tvoje. Poď, Ričio. Ups. Ja som išiel len tam. Ó, veľký. Poďte, rýchlo bucho do piče, nekúkaj, ja kokot na salaši. Ty posledný na salaši. Roman, Pastevník vyjebaný. Koľka ti sme? Pastevník vyjebaný. Letíme. Šnela, byte. akože je na trošku Akože, veľa. my ten autobus nesú. To je jedno, už sme nestili autobus. Nejaký máme utekať, vážne utekať, možno. Jebni tomu sodu. 0,4 a 0,5 ide. Aj, 11,5. A takto tu kričal a hovorila, tam bola aj hore napísané, že Roman platí taxi všetky. Áno, Pôjde Romčo, falzifikát. Dobre, Romčo, jebe. Kádo divokých pasiat, bežte do piče. Utekajte. Na autobus. Šnela. Roman, na mi ešte oň.